Ahojte Arduiniaci a Arduiniačky. Dnes budeme voľne pokračovať tam, kde sme skončili naposledy a teda budeme pokračovať ďalej vo vývoji nášho parádneho zabezpečovacieho nočného svetla. Okrem neho sme sa síce minule dozvedeli niekoľko zaujímavých vecí o tom, čo sú to stavové stroje, o tom, ako funguje sériová komunikácia, o tom, aký je rozdiel medzi analogovým a digitálnym signálom, o tom, ako funguje analogovo-digitálny prevodník a to všetko sme spojili dokopy a urobili sme si jednu prípadovú štúdiu, ktorým bolo už spomínané bezpečnostné svetlo. A zatiaľ sme skončili iba v takej tej jednoduchej verzii, kedy dochádza, alebo kedy rozlišujeme len dva stavy, a to stav deň a stav noc. A voľne teda, že medzi nimi prechádzame vzhľadom na to, aká je citlivosť svetla. Hovorili sme ale o tom, že toto nebude konečné riešenie, ale že to konečné riešenie bude rozšírené o ďalší stav, do ktorého vstúpi ešte jeden elektronický komponent, ktorým bude detektor pohybu. Takže všetko sa to bude diať až vtedy, keď buď nastane nielen noc, alebo teda poklesne intenzita svetla pod istú hladinu, ale až vtedy, keď nastane nejaký pohyb. Takže nebudeme zbytočne svietiť celú noc, ale budeme svietiť až vtedy, keď niekto prejde okolo. Tak, poďme sa na to pozrieť. Ako som spomínal minule, môžete sa pozrieť na ukážkové riešenie, ktoré sa nachádza na serveri Random Nerd Tutorials. Používajú veľmi podobné komponenty až na to, že oni to dohnali až do takého že finálneho produktu, kde spínajú normálnych 220 pomocou nejakého relátka. Čiže my tu naspíjame jednu ledku, ale oni miesto tej ledky tam majú pichnuté relátko a spínajú 220 V, ku ktorému je pripojená tá žiarovka vpravo. No, ale toto je ako keby taký ten, že finálny stav alebo finálna podoba toho nášho stavového stroja. Takže doteraz sme tu mali stavy 2, day a night, medzi ktorými dochádzalo k zmene vtedy, keď došlo ku poklesu alebo ku zmene slnečného svetelného žiarenia. Čiže v prípade, že som bol v stave deň a intenzita svetla poklesla pod nejaký že 40%, tak som voľne prešiel do stavu night. A zase, keď som bol v stave night, tak v prípade, že intenzita svetla stúpla nad 45%, tak som sa dostal do stavu deň. V rámci tej simulácie sme videli, že vlastne tie čísla, ktoré sú uvedené tu, sú totálne vedľa, vzhľadom na to, ako sa správa ten náš fotocitlivý senzor, alebo ten fotorezistor, pretože tam on už zaberal niekde na úrovni možno, že alebo tých 40% bolo veľmi, veľmi, veľmi málo. Spomínal som, že vlastne toto už bude treba že doľaďovať na reálnych súčiastkách, ale v princípe pre tie naše experimenty sa s tým nebudeme nejakým spôsobom že extra zapodievať. Poďme sa teraz pozrieť na ten ďalší stav, ktorým bude stav light. Hej. Čiže to je momentálne jedno, že ako sme ho nazvali, mohol by byť kľudne, že movement, že nastal nejaký pohyb, ale ten movement bude udalosť, v ktorej, alebo vďaka ktorej prejdem zo stavu noc do stavu light. Takže musí byť splnená ako keby taká dvojitá podmienka, čiže najprv svetlo poklesne, alebo intenzita svetla poklesne pod 40%, kedy sa dostanem do stavu night, a následne pokiaľ budem detegovať nejaký pohyb, či nastane udalosť movement, tak vtedy prejdem do toho stavu light, kedy moje svetlo bude svietiť. No a potom samozrejme po nejakom tom čase, kedy už ten pohyb prestanem detegovať, tak sa môžem vrátiť voľne do stavu night. Takže takto bude vyzerať ten náš taký finálny, aj keď samozrejme dajú sa tu potom vymýšľať ďalšie veci, ale ten náš finálny stavový stroj pre to naše zariadenie bude vyzerať takto. Na detekciu pohybu budeme používať PIR senzor. Bližšie sa jeho funkcionalite nebudeme venovať. V prednáške nájdete odkaz na nejaký podrobnejší článok, ktorý opisuje to, že ako sa tento senzor správa. Ale pre tú jednoduchosť nám bude stačiť vedieť, že tento senzor je digitálny a má tu jeden výstupný pin, ktorý keď pripojíme do Arduina, tak nám ten senzor povie pomocou digitálnej úrovne high, že detekuje pohyb, alebo pomocou úrovne low, že ten pohyb tam nie je.
A to je viac menej všetko, čo potrebujeme o ňom momentálne vedieť. Samozrejme, keď sa s ním budete hrať, tak z druhej strany obyčajne je tam nejaká že doska, sú tam nejaké ešte dva potenciometre, pomocou ktorých viete nastaviť ako jeho citlivosť, tak aj časové trvanie tej udalosti, že ako dlho on má detekovať ten pohyb. Ale to sú také tie drobnosti, ako som spomínal, ktoré nás nebudú aktuálne veľmi zaujímať. A v prípade, že sa s ním budete chcieť hrať ďalej, tak som spomínal, že nachádza sa článok odkazujúci na stránku lastminuteengineers.com, kde sa to aj o funkcionalite alebo princípe fungovania dozviete viac. Ak ste si však kúpili ten kit arduiniacký, ktorý sme vám odporúčali v rámci predmetu, tak tento senzor v ňom nenájdete. Na druhej strane nemusíte byť z toho smutný, ako som už spomínal aj minule, dá sa úplne v pohode nahradiť pomocou tlačítka. A pretože ako tlačítko, tak aj ten peer senzor sú digitálne vstupné senzory, kedy naozaj aj v jednom aj v druhom prípade nás zaujíma práve jeden pin a úroveň na tomto pine. Hej, teda, že či je tam v tomto prípade nula, ktorá bude reprezentovať to, že pohyb detekovaný nebol, alebo tam bude úroveň 1, ktorá bude znamenať, že pohyb detekovaný bol. Tak, a teraz sa môžeme pozrieť do Tinkercadu a pozrieme sa na to, ako tento peer sensor naprogramovať. Ten peer sensor mám pripojený ku pinu číslo 2. A ja som trošku urobil nejaké že drobné zmeny oproti tomu, ako to bolo zapojené na posledný minulý týždeň. Kvôli jednej vlastnosti, o ktorej si sa nebudeme sa baviť dneska, som ho z pinu číslo 7 presunul do pinu číslo 2. No a rovnako som trošku upratal aj kód, aby možnože viacej zodpovedal tomu, o čom sme sa doteraz stále bavili, ale to momentálne nie je podstatné. A my sa môžeme pozrieť na to, že ako práve s tým peer senzorom pracovať. Takže ja tu zadefinujem, že ten peer senzor je pripojený ku digitálnemu pinu číslo 2. Ja ho v rámci setupu zinicializujem, čiže poviem, že pin mode toho peeru bude input. No a teraz tuto zatiaľ ignorujem tento hlavný super loop a tu si urobím len taký demo loop pre prácu, alebo ktorý bude prezentovať prácu toho peer senzoru. No a bude to veľmi jednoduché. Ja poviem, že tak odčítam z toho peer senzoru hodnotu a ja ju rovno zapíšem digital write do letky. Hej. A to bude vlastne znamenať, že v prípade, že ten peer senzor bude detekovať pohyb, tak tu mi vráti hodnotu high, alebo teda logickú 1, a tú jednotku rovno nastavím tej ledke, takže bude svietiť vždy, keď bude detekovať pohyb, a zhasne vždy, keď ten pohyb tam prestane teda že existovať. No a toto celé budem opakovať do nekonečna a za každým si trošku schrupnem, hej, aby sa nepovedalo, tak túto urobím nejaký že delay jednosekundový a mohlo by to fungovať. Takže poďme sa na to pozrieť, ja to štartnem. Nechám ten kód zmiznúť. No a momentálne vidíte, že ledka nesvieti. Hej? Tak ale keď tu nakliknem, tak mám tu zase nejaký také udielátko, pomocou ktorého viem ten pohyb ako keby že simulovať. Hej? Takže keď sa tohto dotknem a trošku tým pohnem, tak vidíte, že on sa začervenal, hej, že z toho, že pohyb je. A to, čo je podstatné a dôležité, je, že tuto je ledka, ktorá momentálne svieti. Takže zase celkom jednoduchá záležitosť. Ak teda pohnem tu nad tým peer senzorom, tak ledka mi zasvieti, to znamená, že detekuje pohyb. Takže výborne, ukážka by bola. A my sa môžeme venovať teda ďalej tomu, že čo všetko potrebujeme v tom našom kóde upraviť a upratať, aby sme dosiahli ten stav, ktorý chceme, a síce keď sa vrátim sem, aby sme teda rozšírili ten náš stroj alebo to naše zariadenie o nový stav a celý stroj, aby začal v tomto novom stave fungovať, pracovať. Takže poďme po troške na to.
Čiže hneď prvá záležitosť, ktorú určite bude treba urobiť, je, že pridám do zoznamu existujúcich stavov nový stav. No ale najprv samozrejme toto tu zmážem, lebo to nám už netreba. Dobre, takže túto pridám nový stav, ktorý sa bude volať, že light. No, výborne. A vlastne ma teraz napadlo, že nebolo by zlé túto pridať ešte jeden stav, unknown, hej, že, ktorý bude definovať, že taký ako keby, že nedefinovaný stav, alebo neznámy stav, alebo teda takýto stav nenastal. Nie je to možno, že až také nutné, ale možno, že trafíme nejaký že prípad, kedy sa nám to celkom hodí. A je to tiež taká, že aj praktická záležitosť, zvykne sa to v tých enumeračných typoch používať práve na definovanie nejakých tých alternatívnych vecí. Po prípade celkom dobrý spôsob je dávať ho ako posledný. Ak by ste napríklad chceli zistiť, že koľko tých stavov tu vlastne máte. Pretože už vieme, že tak enumeračný typ je vlastne ako keby, že zadefinuje niekoľko konštant. Tie konštanty sú v tomto prípade date, night, light a unknown state. A pričom indexuje sa od 0, čiže day bude mať hodnotu 0, 1, 2 a teraz ten unknown state bude mať hodnotu 3. A my podľa neho budeme vedieť, že aká veľkosť alebo koľko tých vlastne stavov sa tam nachádza. To nás ale dajme tomu, že teraz zaujímať až tak nebude. Čiže to som si len teraz vymyslel, že ten unknown nechám tu. Hej, že to bude proste taký, že neznámy stav zatiaľ. Ale výborne, čiže nás bude zaujímať stav day, stav night a stav light. Ďalšiu vec teda, že zadefinoval som si tu ten peer. Nastavil som mu teda v tom našom setupe rovno ten pin som nastavil, že je teda vstupný. A to, čím by som mohol teda že pokračovať, je, že začnem vytvárať novú funkciu, ktorá bude reprezentovať ten stav. Stav light. Takže int state light. No a zase, ako sme robili doteraz, tak bude mať tri časti, že po vstupe tu rob nejaký ten super loop a pri výstupe alebo pri odchode z toho stavu. No, takže po vstupe, jasné, najprv sa teda, že ozvem, že počúvaj, head sem, state light entered. Alebo enter to state light, to je v pohode. No ale to, čo je veľmi podstatné, je, že aha, tuto mám ešte state night, kde sme robili ešte to pôvodné svetlo. A tuto bolo, že rovno pri prechode do toho stavu noc sme to svetlo rozsvietili. To už teraz nebude nutné. My to svetlo rozsvietime rovno, ako on vôjde do toho stavu, v stavu light, hej, do toho posledného. Čiže je tma a je detekovaný pohyb, tak to vlastne znamená, že vôjdem do toho stavu light. Takže píšem digital write, ledka svieť. Hej. Takže výborne. No a to, čo tu nám budem robiť v tom super loope momentálne, bude, že budem sa pýtať, ale teda budem sa pýtať na ten digital read na hodnotu toho peeru. A keď ten peer bude rovný jednotke, tak vlastne to stále znamená, že ten pohyb nastal, alebo ten pohyb sa ešte stále deje. Takže pokiaľ je toto pravda, že je detekovaný pohyb, tak ja urobím to, že na chvíľku si schrupnem a budem to robiť, alebo teda točiť dovtedy, pokiaľ ten pohyb v ňom bude detekovaný. No a keď ten pohyb skončí, tak samozrejme, tak vypnem svetlo, čiže do ledky pošlem hodnotu low, a odídem odtiaľto s novým stavom, ktorý bude stav night. Hej, čiže keď sa vrátim naspäť, tak ten light znamená, že prejdem zo stavu night, čo znamená, že intenzita svetla poklesla pod úroveň 40%, bol zdetekovaný pohyb a znamená to, že svietim. Hej, takže svietim a svietim až dovtedy, pokiaľ ten pohyb neprestane byť detekovaný. Hej, takže svietim, keď pohyb ustane, tak sa dostanem do stavu night, a vtedy zhasnem. Samozrejme, fanšmekri vedia namietať, dajme tomu, že pokiaľ to svetlo začne svietiť
a náhodou začne medzičasom svítať a niekto tam bude stále pendlovať, behať a tak ďalej, tak to svetlo zostane svietiť, hej? Lebo ja vlastne ako keby, že nezdetekujem, alebo teda v tomto stave nebudem detekovať, že tá intenzita svetla nepoklesla, alebo teda v tomto prípade nestúpla nad tú úroveň 45%. Hej, čiže toto je taká, že nedokonalosť aktuálne, ale tak už som sa priznal, hej, v tom, takže viem o tejto situácii a nie je problém vlastne urobiť aj ten ďalší prechod, hej, že v prípade, že túto odsledujem, že tá intenzita toho svetla stúpla a som stále v tom režime, že svietím, že detekujem pohyb, tak by som mohol rovno prejsť odtiaľto ešte aj do stavu D. Hej, ale to teraz dajme tomu, že aj nemusíme riešiť, hej, v tom našom priblížení. OK, takže tuto mám ďalší krok, ktorý je potrebné teda, že spraviť. No a samozrejme to hlavné ešte potrebujeme urobiť tu, čo vlastne znamená, že ošetrím teda, že prípad, že v tej premennej state, ktorá bude reprezentovať teda aktuálne dianie, alebo teda ten aktuálny stav, ho bude ošetrovať, tak v tom prípade budem volať, že state bodka, nie, bodka potrhnítko light, a celé to teda, že breaknem potom. OK, tak toto trošku len upravím, lebo tu mi odišlo nejaké odsadenie. Tak a tak by to mohlo byť, ale ešte stále to nie je ono. A nie je to ono len kvôli tomu, že okrem toho state lightu potrebujeme ešte upraviť aj funkciu state night. Pretože doteraz sme tu mali také jednoduché správanie, kde dochádzalo k prechodu zo stavu deň do stavu noc a zase opačne zo stavu noc do stavu day. Hej? Pretože momentálne vlastne ono nám to bude stále fungovať rovnako. Hej, že nemáme tu zatiaľ definovaný prechod, že alebo ako sa ten náš stavový stroj má správať v prípade, že teda v tom stave night bude detekovaný pohyb. Zatiaľ končím len s tým, že vraciam tu na férovko či na istotu, že stále stav day. Ja môžem akurát vyskúšať, že či mi to ide, že či náhodou som sa nedopustil nejakej chyby, že či ten oný to zvládne, ale skončím naozaj momentálne len v stave night, keď to schovám, čo bude teda, že spôsobené evidentne teda, že úrovňou toho LDR senzora. Akurát, keď momentálne sa budem prepínať, že do stavu deň, čo by tu na niekde teda byť mohlo, že stav, teda vošiel som do stavu deň, ale už nič nevidím, pretože som pri prechode do toho stavu night, v tomto prípade, že keď som vošiel do stavu noc, tak som zhasol ledku, pretože ledka sme sa dohodli, že bude svietiť až vtedy, keď bude detekovaný pohyb. Čiže momentálne je tu síce noc, ale s týmto tuná môžem tuná ho začervenať koľko chcem, tak nič sa nedeje, pretože on, nedefinovali sme ešte prechod, alebo teda správanie toho nášho stavového stroja, že ako zo stavu night má prejsť do stavu light. No, takže poďme ešte vyriešiť tento problém, zapeklitý. Takže to máme tu, a tuto máme, že slúčku, ktorá nám teda, že fičí, a ktorá je zodpovedná za to, aby sme kontrolovali teda, že stav, alebo teda, že úroveň svetla. Ale ako som spomínal, už to nebude len o úrovni svetla, ale už potrebujeme v tejto slučke kontrolovať aj pohyb. Takže toto je vlastne akože z dvoch častí sa bude skladať momentálne. Ten monitor môžem zatiaľ vypnúť. Čiže toto bude, že checking LDR. A druhá vec, ktorú budem potrebovať kontrolovať, je, že kontrola, že checking peer. Hej. No a zase, samozrejme. Toto sa dá urobiť že viacerými spôsobmi, ako tú kontrolu vykonať. Ja by som mohol urobiť niečo na spôsob, že spravím na nekonečnú slúčku a potom to breaknem, alebo teda, že urobím rovno return. Ale vyslovene len kvôli tomu, aby som zachoval tú pôvodnú štruktúru, ktorú som si, a nie že úplne že vymyslel, ale ktorá sa nachádza v tých stavých strojoch, respektíve pri definovaní toho stavu, že ten stav teda prechádza nejakými, alebo je možné ho tiež modelovať a povedať, že čo sa má udiať, že bezprostredne potom, ako sa do daného stavu vojde, čo sa má diať počas existencie v tom stave a čo sa má diať vtedy, keď sa z toho stavu opúšťa, tak budem sa snažiť túto štruktúru zachovať a neukončovať to správanie, že predtým. Samozrejme, už potom, že kvôli zjednodušeniu kódu, zrýchleniu a tak ďalej, už môžete uvažovať týmto smerom,
ale ja zostanem vyslovene taký ten, že explicitný, že aby sme rozumeli, že v ktorej časti toho kódu alebo v ktorej časti vykonávania toho stavu sa práve nachádza. Takže, takže tak. No a urobíme tu ešte jednu vec, ale tu až za chvíľku vyplynie vlastne z toho, čo budem teraz robiť. Čiže ja potrebujem ešte skontrolovať správanie toho peer senzoru. A správanie toho peer senzoru skontrolujem tak, že sa opýtam, že v akom stave ten peer senzor je. Hej? A, no, a teraz je vlastne že otázka, že čo urobiť. Mohol by som možno že robiť to, že v prípade, že tá value je menšia ako 45 a zároveň digital read je false, hej, false, myslím, že false, tak v tom prípade to vlastne, že celý čas opakuj. Lenže potrebujem tu vrátiť jeden z dvoch stavov, hej, že v prípade, že ten value je väčší ako 45, tak potrebujem, aby sa vrátil do stavu day. A na druhej strane, v prípade, že ten peer senzor, jeho úroveň je teda, že high, tak vtedy potrebujem vojsť do stavu light. No a ja to urobím tak, že zavediem si tu nejakú že novú premenu, ktorá sa bude volať, že next state. A tuto použijem momentálne ten unknown, hej? Že unknown, aj ten, čo som si vymyslel. Keby som ho nemal, tak tu dám pravdepodobne, že momentálny stav aktuálny je night. A tým pádom vlastne už nepotrebujem možno, že ani túto záležitosť, pretože to budem robiť rovno tu. Tak, a teraz, v prípade, že tá hodnota toho value je väčšia ako 45, čo znamená, že nastalo svetlo, alebo teda, že už je dostatočné svetlo, aby som vedel povedať, že je deň, tak mu poviem, že next state, do ktorého sa má teda dostať, bude stav day. A rovnako to bude aj v tomto prípade, že ak ten digital read sa rovná high, čiže je tam logická úroveň 1, čo znamená, že detekujem pohyb, tak next state sa rovná light. A toto celé budem opakovať dovtedy, pokiaľ next state sa rovná unknown. Unknown. Výborné. Takže vidíte, či zostalo mi to, teda ten loop je naozaj loopom, je riadený podmienkou, ukončí sa vtedy, keď podmienka prestane platiť. No, a keď z toho loopu teda vyjde vonku, tak to, čo potrebujem vrátiť, je ten next state. Takže toto by mohlo byť teda tým našim výsledkom. Čiže ešte raz, keď vôjdem do toho stavu night, v princípe ani tento digital write tu momentálne nie je nutný, lebo svetlo nebude svietiť, už keď vôjde z toho stavu day. Hej? Čiže akurát zahlásim, že som v stave night, pustím teda tú hlavnú slučku, ktorá sa bude vykonávať v tom stave, v ktorej kontrolujem LDR a kontrolujem peer senzor. Čiže v prípade, že ten LDR senzor príde na to, že hodnota svetla je väčšia ako 45, tak v tom prípade sa nastaví nasledujúci stav ako day. A v prípade, že zistím pohyb, alebo teda peer sensor zistí pohyb, tak poviem mu, že nasledujúci stav bude že light. A zase, samozrejme, taká pikoška môže byť, čo ak nastanú, že oba stavy zároveň. Hej, čiže zdetekuje aj to, že úroveň toho svetla je už 45 a ten peer sensor bude hlásiť, že je high. No tak z kontextu toho vykonávania je potom jasné, že ten stav day bude prepísaný stavom light, aj pretože sa vykoná aj táto tu podmienka. Aj by som tomu chcel zabrániť, tak samozrejme mám možnosť tu dať, dajme tomu, že else, alebo teda tu mu poviem, že continue, aby vykonal ďalšiu podmienku, hej, takže preskočil zvyšok kódu a dostal sa ku vyhodnoteniu podmienky while, ale zase je to taká tá, že drobnosť, dobre, že viem momentálne o nej, nebudem ju teda, že doimplementovávať, aby som tam zase také, že nie že zbytočnosti, ale nezašumel trošku viacej ten kód, ale viem o tom. Výborne, takže mohlo by to byť teda, že v poriadku. Ja to skúsim teraz, že spustiť. Nechám skryť kód. No a momentálne by to teda, že malo znamenať, že ak som teda, že v stave noc, čo by som teda, že mal byť, a
náhodou, že zdetekujem pohyb, tak sa mi dioda rozsvieti. Hej, a ona zhasne. Hej, lebo teraz to, že sa tu nič nehýbe, je vlastne záležitosť toho peer senzoru, že on je teda že nastaviteľný, že ako dlho vlastne ten pohyb má detekovať. No a je tu nejaká, že ja neviem, defaultná hodnota, v tomto prípade nastavená za normálnych okolností, alebo teda, že na tom, v tom hardveri je možné to pomocou potenciometrov ovplyvniť. No a u nás je akurát nejaký ten delay na úrovni teda, že jednej sekundy, že no, niečo teda, že by niečo teda spôsobí ten peer sensor sám, a my tam máme ešte potom ten drobný delay, ktorý bude hovoriť o tom, že ešte to trvá, hej, že nejakú tú sekundu. Alebo ja keď to budem teda že držať, áno, tak hej, tak trošku sa tvári, že sa to hýbe. No, ale dôležité je, že áno, diodka svieti vtedy, keď ten pohyb je, a je samozrejme, že noc. Bo keď teraz, keď prejdem do dňa a začnem sa tu nahýbať, tak by nič svietiť nemalo. No, výborne. A to vlastne hovorí, alebo teda to znamená, že to máme hotové, hej? Že ten náš stavový stroj pekne funguje, čiže vieme prejsť zo stavu day do stavu night vtedy, keď intenzita svetla poklesne pod 40%, a pokiaľ som v stave night a detekujem pomocou peer senzoru pohyb, tak prejdem do stavu light a svietim. Hej. A teraz keď ten pohyb ustane, tak sa dostanem do stavu night, a potom zase sa pohne, zase zhasne, zase sa pohne, zase zhasne, a keď klesne tá stupne intenzita svetla nad nejakú úroveň 45%, tak sa dostanem do stavu day. A tu sa už môže hýbať koľko chce, ale tu to v princípe ignorujem. No, síce sme odhalili nejaké že dve drobnosti, alebo dve veci, ktoré môžu ovplyvniť správne toho stavového stroja, teda že jedna vec, že túto bude nejaký psík, alebo bude fúkať vietor a bude sa tam dať, no to síce nie je až taký ten prípad momentálne, ale že začnú chodiť ľudia, alebo začnú chodiť do práce, hej, že v zimnom čase, kedy ešte tma pomerne aj v skorých ranných hodinách, tak zostane svietiť to svetlo aj napriek tomu, že postupne príde deň. Či to bol taký ten jeden problém, a druhý, že ten prechod, tá detekcia v prípade toho stavu night, hej, že v prípade, že nastanú obe udalosti zároveň, tak ten light, alebo tá light udalosť prepíše tú day udalosť. Čo možno, že v kontexte toho správania by asi mohlo skôr znamenať, že logicky, že najprv by som možno, že mohol kontrolovať peer senzor, a v prípade, že ten pohyb nastal, tak ešte sa nič nedieje, ale potom by som mohol kontrolovať ten LDR, hej, že a v prípade, že už je svetlo, tak zapínať ho nebudem. Ale vravím, že dá sa, teda, jednak dá sa to vyriešiť týmto spôsobom, a druhá, dá sa to vyriešiť tým, že robím tu if-else, po prípade využijem vhodným spôsobom continue. OK, dobre, ale tu by sme skoro mohli skončiť, ale neskončíme, pretože to naše zariadenie by sa dalo rozšíriť niekoľkými ďalšími spôsobmi, a to je možno, že to trošku že zaujímavé, s čím sa dá hrať. Totižto vieme tu rozmýšľať o ďalších rozšíreniach. A napríklad jedno z nich môže byť, že keď to svetlo sa bude zapínať tu, tak nemusí byť že skokové, že z 0 na 100. Hej, že vlastne s cieľom, že osvetlím, ožiarím toho, kto sa v danom mieste že nachádza, hej, že spôsobím mu šok, lebo proste naraz sa to celé zapne. A môžeme urobiť nejaký taký, že ľahký, a nie že ambient, ale proste, že postupne to zosvetlím, hej, čiže v priebehu, ja neviem, nejakej, že jednej až dvoch sekúnd zabezpečím, aby sa to rozsvietilo, a zase, keď ten pohyb zmizne, tak to ustane rovnakým spôsobom, čiže nie že okamžite, ale to vlastne, že postupne to zhasne. A ďalšia vec, ktorá by sa tu dala robiť, my tu môžeme mať aj vypínač, hej, že ktorým ako keby to celé zariadenie alebo celý ten stavový stroj zapneme a vypneme. Čo vo výsledku by mohlo znamenať, že mohol by to byť ešte jeden stav, ktorý by sme kľudne mohli nazvať, že toto je stav, ktorý sa volá idle, a v ňom tá celé to zariadenie nič nerobí. A kedykoľvek môžem to tlačítko stlačiť, a ja môžem vlastne že teda, že zmeniť alebo nastaviť správanie toho stavového stroja tým, že zmením jeho stav, hej, teda, že z toho stavu idle do toho nejakého, že ďalšieho stavu, hej.
teda, že vypnem to, alebo celé to teda, že začne fungovať. O tom, že miesto tej LEDky by sme pripojili nejaké to relátko a ku tomu relátku potom dali 220 so žiarovkou, o tom sme sa už bavili. Ale rovnako ešte pri tom stmievaní a zhasínaní môžem hovoriť o tom, že napríklad keď prejdem zo stavu day do stavu night, tak to nočné svetlo vie už svietiť v tom momente, ale nie na 100%, ale najmä tomu, že na nejaký úrovni, že 10%. Hej, čo znamená, že už z diaľky, alebo teda, že keď budem vchádzať do nejakej tej miestnosti, kde to svetlo funguje, tak vidím nejaké, že jemné svetlo, ktoré ma minimálne naviguje, hej, čiže to už je také to, že nasleduj svetlo. A v momente zase, keď ma zdetekuje ten peer senzor, tak postupne sa to rozsvieti na tú úroveň tých 100%. Hej, čiže vie to fungovať aj takýmto potom spôsobom. No a samozrejme, nemusí fungovať úplne len, že, ako, že nočné svetlo, ale kľudne to môže fungovať aj ako, ja neviem, že detektor otvorenia dverí, že je to špajza, kde teda, že keď sa tie dvere otvoria a ja tam teda, že vojdem, tak sa to zasvietí. No a potom, keď to zase zavriem a uplynie nejaký delay, tak sa to zase zhasne. No a síce, keď sa tým človek zamyslí, tak je to stále len detektor pohybu, hej, alebo teda je to stále len nočné svetlo, hej, lebo do tej špajze je tam tma, no tak dobre. To sú nejaké že, rozšírenia, ktoré ma ešte popri tom napadli. A my, čomu sa budeme momentálne venovať, bude práve ten ambient, hej, že postupne to teda že rozsvetlíme a potom to postupne zhasneme. A teda, že máme dve miesta, kde to môžeme spraviť. Teda, že pri prechode zo stavu day do stavu night a rovnako tak pri prechode zo stavu night do stavu light. Hej. No a na to, aby sme to vedeli teda, že spraviť, tak budeme používať tzv. Pulse Width Modulation, alebo teda, že po slovensky pulzne šírková modulácia. No a tomu sa teraz budeme venovať, alebo teda, že to si teraz predstavíme a pozrieme sa na to, že ako sa s tým pracuje na prototypovacích doskách Arduino. Zjednodušene môžeme povedať, že to PWM-ko je charakteristické tým, alebo teda v podstate je len rýchle zapínanie a vypínanie zdroja napájania. A tu môžete vidieť, alebo teda, že dá sa rovno očakávať, že ako to bude celé pracovať, čiže keď to zapnem, tak LEDka svieti, keď to vypnem, tak LEDka nesvieti. No a nám sa to bude javiť, teda že áno, budem to robiť v nejakých tých pravidelných intervaloch, že tá LEDka blíka. No, ale ak to začnem robiť dostatočne rýchlo, tak dôjdem k tomu, že to blikanie sa zrazu prevalí, alebo teda, že začnem vnímať ako svietenie. A v podstate je to vo výsledku práve s tým blikaním, to bude podvod pre naše oko. Pretože to naše oko, tomu našemu oku sa to bude javiť už potom, to blikanie prejde do takého, že plynulého jasu, alebo plynulého svetla. Hej. Vieme teda, že to naše oko funguje tým spôsobom, že je schopné rozpoznávať zmenu pohybu na úrovni, keď sa to niečo robí, ja neviem, že do 18 krát za sekundu. Hej. Už keď to bude viacej ako 18 krát za sekundu, tak odtedy to začne vnímať, ako keby to bolo, že plynulé. To poznáme napríklad, že s filmov. Hej, že snímkovacia frekvencia tých filmov je niekde, že 23-25 snímok za sekundu, samozrejme čím viac, tým viac Adidas, tým je to vernejšie, ale že niekde okolo tej úrovni, že 18 krát sa to začína lámať. Čiže ak by sme pozerali nejaký že film a tá snímkovacia frekvencia by bola pod úrovňou 18, tak pre to naše oko to vnímame, že ten pohyb je trhaný, že není to plynulé. O to viac si to vnímame pri hraní počítačových hier, hej, čiže ten parameter FPS hovorí presne o tomto. Hej, čiže koľko snímok za sekundu tá hra dáva. Čiže pokiaľ sme teda, že okolo tej úrovne 18, tak sú to diapozitívy, hej. Ale ako náhle sa už preklenieme nad tú úroveň, tak už to začíname vnímať ako plynulý pohyb, čiže ideál, alebo takéto, že minimum je okolo 25 až 30, vtedy je to už taký, že úplne, že parádny pohyb a čokoľvek nad je ešte lepšie. No, takže toto je vlastne povahou alebo tá podstatou toho PWM-ka. Že naozaj veľmi rýchlo robíme zmenu, teda že zapnutia a vypnutia. A keď to budeme robiť dostatočne rýchlo,
tak vlastne sa nám to bude tváriť, že to je, že to je svietenie. No, ale o čo tu ide? Ide o to, že teda jednak o tú rýchlosť, aby to bolo čo najrýchlejšie, aby za tú sekundu tých zmien bolo čo najviac. Taká tá, že počiatočná frekvencia aj pri tom Arduine, alebo tá pri tom Arduine, ktorý budeme používať, tak myslím, že okolo 500 Hz, hej, čiže 500 krát za sekundu sa toto udeje, čiže to zapnutie a vypnutie. Ale je to potom ešte jedna veľmi podstatná vec, pretože my týmto spôsobom vieme regulovať intenzitu toho jasu. No a ak chceme teda, že ovplyvňovať intenzitu jasu, tej LED diódy, tak budeme pracovať s dĺžkou trvania tzv. Pracovného cyklu, ktorý sa po anglicky volá duty cycle. No a čo to znamená? V podstate pôjde o to, že my sa budeme pozerať na taký ten, že kompletný cyklus, ktorý je vlastne že kombináciou zapnutia a vypnutia. A pracovný cyklus je čas trvania toho pulzu, hej, teda tej úrovne high. Čiže od toho, že ako dlho ten pracovný cyklus bude trvať, taká veľká tá intenzita tej ledky teda, že bude, hej, že vo výsledku. Čiže čím dlhšie budeme mať v tom jednom cykli zapnutú úroveň 1, tým vyšší jas sa nám bude zdať. A je to svojím spôsobom také, že logické, hej, lebo keď v prípade, no tak tuto mám takúto ukážku viacerých tých, alebo ukážku viacerých tých pracovných cyklov, čiže v prípade, že ten duty cycle je na úrovni 0%, hej, čiže tu si predstavte to, že vlastne nie je žiadny, hej, že celý čas je to vlastne je vypnuté, hej, čiže ako keby ten puls je tam len veľmi krátku dobu až žiadnu, hej, a vtedy to vlastne že znamená, že to výsledné napätie, ktoré budeme vedieť odtiaľ odsnímať, bude mať hodnotu 0 V. Naopak, keď ten duty cycle bude že na úrovni 100%, čo znamená, že z toho celého kompletného cyklu tá úroveň on alebo high bude celý čas trvať, hej, tak vtedy vlastne peckujeme tú ledku naplno. Hej, a je to vlastne ako keby ňou naozaj, že prechádzal celý čas len tá úroveň tej logickej jednotky, ako keby vlastne nič tam nepulzovalo. Hej. Čiže to je 100% čas, teda 100% času toho, duty, toho celkového cyklu je vlastne úroveň 1. No a čokoľvek medzi tým sa nám už potom javí ako nejaká že zmena jasu. Hej, čiže tu je nejaká ukážka, že pokiaľ je to že 25% toho duty cyclu, tak to bude nejaká že štvrtinová úroveň napätia. V podstate vieme to presne potom rátať, ako štvrtina tej výslednej amplitúdy vieme potom odčítať na prípadnom pripojenom že voltmetri. Hej. Čiže štvrtina z 5 voltov, v prípade, že to bude nejaký že 50%, tak vlastne vieme hovoriť o tom, že to bude nejaký 2,5 volta a potom zase tuto je nejaký že 75%, čiže k tomu zodpovedajúca alebo adekvátna hodnota. Ako je na tom Arduino? Pretože takto to PWM-ko teda, že funguje, je to nejaký že obecný princíp, mechanizmus, my si ho teda že ukážeme momentálne na tom, ako sa používa v prípade použitia lediek alebo teda že svetla. No ale je podstatné povedať, že na tom Arduine nevieme s ním pracovať na každom jednom pine. Hej. Ide vlastne niečo o to, ale teda, že to, ten spôsob správania je zhruba taký, že ja z toho programového hľadiska budem potrebovať nejakú funkciu, kde na ten pin pošlem nejakú hodnotu. Čiže niečo ako sme mali, že analog read, tak budeme potrebovať, že analog write. To bude presne funkcia, pomocou ktorej budeme vedieť komunikovať. Ale s tým rozdielom, že nemáme tu nejaký že digitálno-analogový prevodník, ale máme tu práve tú podporu toho PWM-ka, kde budeme posielať také tie že pulzy na ten konkrétny pin. No, ale nie je to možné posielať na každý jeden z nich. Hej? Na piny, ktoré to posielať je možné, sú označené takouto vlnovkou. Hej? Čiže na tej doske ich máte rovno vyznačené. Hej? Čiže jedná sa o piny 11, 10, 9, 6, 5 a 3. Čiže máme ich k dispozícii 6.
A ako sa s nimi teda, že pracuje, ako som spomínal, tak máme na to funkciu, ktorá sa volá, že analog write a má dva parametre, že ktorý pin a akú úroveň chcem na ňu poslať, alebo na ten pin chcem poslať. No a pin je jasné, čiže nejaký ten digitál, v našom prípade to budeme posielať na pin, ktorý máme pomocné makro, na ktorý máme vytvorené pomocné makro s názvom LED. A úroveň toho levelu je od 0 po 255. Čiže posielam tam 8-bitové číslo, čiže toto by mal byť skôr byte, hej, z pohľadu teda, že rozsahu. Ale takže posielam tam takúto hodnotu a tá hodnota teda nastaví tú úroveň 0, teda znamená, že 0% duty cyclu a 255 znamená, že 100% toho duty cyclu. Tak, a ako to bude vyzerať použití v tom našom nočnom svetle, čiže už ten výsledný efekt, ktorý chceme dosiahnuť, sme si opísali, no a poďme sa pozrieť na to, ako ho teda dosiahneme. Tak, prepnem sa do Tinkercadu, no a začneme sa s ním hrať. No a teraz spomínal som, že vlastne sú také dve miesta, alebo teda dve veci, kde to budeme teda skúšať. Jedna vec bude, že keď sa budem zapínať do stavu light, kde sa to svetlo zapína, tam to bude, že postupné rozsvietenie na úroveň 100% a zase zhasnutie z tých 100% až po úroveň 0% toho duty cycle. No a druhé miesto, kde tento efekt spravíme, je pri rozsvecovaní toho svetla, keď prejdem do stavu night, hej, ale tam len po nejakú, že nízku úroveň. Takže začneme tým, že si ukážeme, že kód, alebo teda, že ako to vyzerá v tom kóde práve pri v stave light, kde to bude takéto najviac viditeľné, lebo pôjdeme teda, že naozaj, že z 0 až po 100% a potom naspäť zo 100% po 0. Takže tu už rovno vidím to miesto, takže toto bude to, čo ma bude zaujímať. Takže aktuálne tu mám, že digital write LED nastav rovno na high, ale ja to takto nebudem robiť. Ja tu robím teda, že nejaký cyklus, hovoril som, že ten level je hodnota typu byte, takže to bude od hodnoty 0, level je menší ako 255 a level plus plus. No a pomocou analog write to teda, že zapnem. Zapnem to na ledke, pošlem tam tú úroveň toho levelu a poviem, že schrupním si na 10 milisekúnd. Hej, no a toto je hodnota, s ktorou sa dá hrať. Hej, lebo teraz keď to sa to vezme, tak to je 255 krát 10 milisekúnd, čiže vo výsledku to bude trvať 2,5 sekundy. A je otázka, či to je málo, veľa, hej, že či to má trvať tak dlho, alebo nie, alebo 2,5 sekundy, no dobre. My sa hráme, experimentujeme, či nás to až tak zaujímať nebude. Takže spúšťam simuláciu. Čiže mám tu state day, state night, čiže nemalo by nič svietiť, ale v momente, keď ja tu začnem teda že hýbať, tak hádam to bolo vidno, tak sa to rozsvetlilo, hej. Čiže postupne, no a potom aj zhasol. A zhasol. No a možno, že ešte aby to bolo také, že viditeľné, tak ja to viem vytiahnuť, že multimeter, čiže vložím tu na, zapnem si, že voltmeter meriam a šupnem túto voči zemi a šupnem túto ku tej ledke. Lebo predsa len možno, že nevidno až tak dobre vzhľadom aj na to, že ideme teraz že cez video. Tá úroveň toho jasu tej ledky môže byť taká, že kadejaká. No ale momentálne, tak vidno, že je tu nula a malo by byť vidno, že on začne, a teda, že viditeľné to bolo, hej, že začne pomaličky stúpať na úroveň tých 5 voltov, hej, no tak jasné, je tam nejaký, že odpor, tak to nebude úplne, že 5 voltov. No a teraz, keď to pustím, tak by to mal byť, že skokovo na nulu, hej, ale keď pôjde hore, tak to bude trvať jednak nejaký čas a pôjde to postupne. Hej. No a toto je vlastne to PWM-ko. Hej. Čiže skončili sme teda na úrovni, že high, čiže logické jednotky. A keď to pustím, tak skokovo skončí na 0. No ale teraz upravíme ten skok tiež na tú 0, že nebude teda že taký masakrálny skokový. Aha, toto stopnem. Ale že urobíme to, že to zmažeme postupne, alebo teda nie, že zmažeme, ale stmavíme to postupne. Takže Ctrl-C a tuto zase on exit, prepíšeme toto tu. Čiže vložím to sem, bude to vyzerať veľmi podobne, akurát, že teraz pôjdeme z úrovne 255.
level je väčší rovný ako 0 a bude to level minus minus. No zasvieť a zase nejaký delay na úrovni 10 milisekúnd, takže keď to teraz spustím, takže je to tu, ja to pohnem, čiže vyskočí na 4 V a zase postupne pôjde naspäť. Hej? Čiže... No a teraz čo? Nejak to tam sa rozblíkal. No už mi je jasné, ku čomu tu došlo. A sme sa bavili svojho času o probléme s názvom Overflow. A v princípe problém je tu. V tom cykle, kde byte má byte na uchovanie dát používa 8 bitov. A ten cyklus for síce funguje v pohode, ale on keď postupne znižuje a príde na úroveň 0, tak je s tým celkom v pohode, ale potom ešte urobí, že level minus 1. A level minus 1 znamená pretečenie, na, keď pracujeme teda s údajovým typom byte a nastaví ho rovno na 255. Preto sa to potom vo výsledku tvári presne tak, ako sa to tvári, že on teda keď bude klesať, tak klesne zo 4 na 0 a potom zase skočí na 4 a ide zase na 0 a 4 a ide na 0 a vlastne tento cyklus sa už potom nikdy neukončí. Takže momentálne to vyrieším pomocou intu, teda zmenou údajového typu, alebo keby som tu nechal to na úrovni, že 1, čo by úplne tá, že stačilo, tá, že by som tam dal ostriu nerovnosť voči 0, hej, tak by to v princípe, že fungovalo. Takto, keď to pustím, tak sa to bude nejako tváriť, hej. Čiže na 4 a potom to klesne, ale predpokladám, že nie je úplne na 0, hej, že to zostane trošku svietiť. Takže ak to spravím teda tým, že tu naozaj dám typ integer a takto spustím, takže keď to pohnem, takže 4 V a postupne naspäť na 0. Hej. Čiže pozor na takéto veci, čiže som si to neuvedomil, keď ma napadol ten údajový typ byte použiť, ale toto môže byť až handicap, výsledok. No, dobre, super. Takže toto by sme mali. Teda rozsvietenie a postupné zasnutie, takže z úrovne 0 na 100 a zo 100 na 0. Percent na duty cycle, ale sme spomínali ešte to, že urobíme ešte taký, že bočný efekt a síce, že keď nastane stav night, tak rozsvietime to svetlo na nejakú, že nízku úroveň, dajme tomu, že z tých 0 až 255 to necháme na úrovni 100, aby sme to trošku, že videli, tak ja to zadefinujem ako nejaké samostatné makro, hej. Čiže aby sme to nemuseli, aby to bol taký ten, že parameter, ktorý môžeme kedykoľvek zmeniť. Čiže v názve môže to byť nejaký, že light low, bude mať hodnotu 100. A teraz bude akurát dôležité pozrieť sa na to, že kde všade s ním budem robiť. Keď si tu prepnem naspäť prezentáciu a pozriem sa naspäť do stavového diagramu, tuto, tak minimálne, teda, že keď budem robiť alebo rozsvecovať to svetlo, tak už budem očakávať, že tá úroveň tú hodnotu 100 bude mať. Čiže momentálne nepôjdem že z 0 na 100% duty cyclu, ale pôjdem z hodnoty toho low lightu na teda maximum a z toho maximumu zase na úroveň toho low lightu. Tak, ako to bude vyzerať? Tak poďme na to. Čiže zmením akurát toto tuná na light low a tým pádom toto tu by mohlo fungovať aj s tým údajovým typom byte. Light low byte. Skúsim to zapnúť. Takže keď to teraz urobím pohyb, tak vyskočil na 4,41 a zostal na úrovni 1,7, čo by malo zodpovedať zhruba tej hodnote 100. Čiže znova nechám ho vystúpať na 4 a klesne na 1,7. No, výborne, takže túto časť by sme mali.
A treba sa nám ešte akurát zamyslieť nad tým, že kde sa prepneme na tú úroveň toho nízkeho svetla. A v podstate pôjde o prechod zo stavu day do stavu night. Čiže v tomto momente, keď sa bude odchádzať zo stavu day a vôjde sa do stavu night, tak by to už malo tú hodnotu teda, že mať. A rovnako, keď sa bude odchádzať zo stavu night do stavu day, tak v tomto momente ten prechod spravíme. Nebudeme to robiť v tom nighte, pretože by to bolo také trošku kontraproduktívne. Ak by sa vrácal napríklad z toho lightu do stavu night, tak on by vlastne, keby sme tu na v tej časti, že po vchode do funkcie alebo do stavu night by sme ho postupne rozsvietili, tak vlastne on by sa tu náže zhasol a tu by sa postupne rozsvietil. Tu by sa zhasol na tú úroveň 100 a tu by sa zase postupne rozsvietil z úrovne 0 na 100, či by to bliklo. Hej, takže dve miesta potrebujeme upraviť, čiže zo stavu day, keď budem prechádzať zo stavu night, čiže v day exit, a v zo stavu night do stavu day, čiže opäť v night exit. Tak, poďme na to. Čiže jedna časť by mala byť zo stavu day pri leave alebo pri exite, pretože jediný prechod je odtiaľ do stavu night. Takže tu robím presne túto záležitosť, byte level sa rovná 0, level je menší ako light low a level plus plus. Takže urobíme túto záležitosť, čiže to je digital write let s touto hodnotou a dáme ten delay na úrovni 10. A potom podobne pri leave zo stavu night pôjdeme do hodnoty 0. Takže for, no a tuto použijem preventívne hodnotu integeru, či je low, light low. Level je väčší na najvyššie rovný 0 a level minus minus. No a tu urobím, že digital write, analog write, že? Analog write na let a vložím tu level a delay na úrovni 10. A tým pádom myslím, že aj tu som písal digital write, áno. No a pokiaľ to je teda všetko v poriadku, tak, vošlo do stavu night, čo sa mi už teda, že reprezentovalo tu túto teda, že úrovňou 1,7 V. Keď ja to skúsim prejsť do stavu svetlo, tak, alebo teda deň, tak mi to zhaslo. A teda, že opäť postupne sa rozsvietil a spätne pekne zhasol. No a momentálne môžeme vyskúšať ešte ten pohyb. A to vlastne znamená, že keď sa tu nahrknem, tak plynulo prejde na úroveň tých 4,4 V a odtiaľ to zase by mal ísť dolu. No a neviem prečo toto sa mu tu občas deje. Tak poď ešte raz. Čiže sme v stave noc. Aha. No, áno, už viem, kde je tu zrada. Tento tu na prechod nemôže byť, že pri každej situácii, stopnem to, ale len v prípade, že ide naspäť do stavu day. Hej? Takže vedel by som to zase spraviť na dvoch miestach, že ak teda, že next state sa rovná day, tak v tom prípade teda sa stmal. Op, pardon. No, a mohlo by to možno že aj byť. Takže momentálne teda tuto máme stav night. A teraz keď sa pohnem, tak by mohol ísť pekne už teda z tej úrovne 100 na úroveň 255. A keď ho pustím, tak klesne
z tých 255 na úroveň 100. Výborne, takže vyzerá, že už naozaj to ide, že pekne tak ako má. A keď ho tu na, že prepnem do stavu deň, tak klesne na 0. Parádička, je to jasné. Na záver môžeme ešte spomenúť to, kde všade sa PVM-ko používa. My sme dneska si ukázali akurát takéto jednoduché použitie v súvislosti s Arduinom a v súvislosti s ovládaním jasu svetla. To je jeden z naozaj bežných použití. Ďalšie miesto, kde sa dá s PVM-kom stretnúť, je napríklad riadenie motorov, či už otáčok, alebo možnože smer otáčania. Čiže toto je ďalšia taká záležitosť, kde sa zvykne PVM-ko používať, po prípade v telekomunikáciách alebo pri aplikovaní nejakých audio efektov alebo zosilňovaní. Tak a to by bolo v podstate na dneska všetko. Čiže dnes sme rozšírili ten pôvodný nápad, zámer, v podstate ten stavový stroj, s ktorým sme začali minulý týždeň, kde sme si ukazovali použitie na takomto jednoduchom príklade alebo na takej tej jednoduchej prípadovej štúdii nočného svetla, že ako stavové stroje fungujú, tak dnes sme teda rozšírili ten pôvodný stavový stroj o ďalší stav, čím sme vlastne do toho implementovali, alebo do toho výsledného zariadenia implementovali aj peer senzor, čiže nejaký digitálny senzor, ktorý hovorí o tom, či je niekto, alebo či sa niekto pohybuje v jeho okolí, alebo nie. A ukázali sme si, že ako funguje a pracuje PVM, teda pulzne šírková modulácia. Urobili sme niekoľko drobných efektov vďaka nemu, čím vieme teda, že ovládať jas svetla. A tým pádom aj to naše použitie toho nočného svetla je také celkom fajnovejšie. Hej. Čiže ten prechod z toho nerozsvieteného stavu do rozsvieteného teraz nemáme že skokový, ale celkom taký, že plynulý, čiže plynulo sa to svetlo rozsvieti a plynulo to svetlo zhasne. Tak, super. Čiže túto dneska skončíme. Na budúce budeme pokračovať ďalej v ďalších témach týkajúcich sa programovania mikrokontrolérov. Pravdepodobne sa pozrieme na organizáciu kódu a pozrieme sa teda na nejaké že prerušenia, režimy spánku, možno že časovače, takže to sú ešte témy, s ktorými sa určite stretneme. Takže do vtedy, čaute.